Priatelia, vítajte, ja sa tu viem, aha, tieto stoličky majú kolečka, tak prepačte, ako tu je nekonzistentný, ospravedlňujeme sa hlavne ľuďom, ktorí nás sledujú na Facebooku, že sa im bude trochu triasť obrazovka, ak budete mať svoj epileptický záchvat, dajte si tabletku, táto všetko vyrieši. Každopádne, nie o to sme chceli. Kamaráti, priatelia, vítam vás na jednej zo série diskusí Face to Face, ktorú organizuje, ako iste viete, nadácia otvorenej spoločnosti s podporou amerického veľvyslanectva na Slovensku. Dnes budeme mať zároveň toto spojené aj s predstavením a prakticky krstom nového časopisu, ktorý sa volá QIS. A neviem, či vám napadne, že čo by to tak mohlo znamenať. Ja som sa zamyslel a ja keď sa zamyslím, tak to niekedy boli, ale teraz som to uhádol. Takže o tom sa samozrejme porozprávame neskôr. Toto podujatie je zároveň ako keby takým v podstate sprievodným podujatím z celého týždňa, ktoré budú nasledovať, ktoré vyvrcholí dúhovým prajdom, na ktorom sa všetci stretneme, predpokladám, najbližšiu sobotu na už tradične Hviezdoslavom námestí. Budeme mať dnes niekoľko, nie účinkujúcich alebo vystupujúcich, ale niekoľko hostí na tomto pódiu. Mám praktickú poznámku pre všetkých, ktorí by ste napríklad úplne nezvládali angličtinu, budeme hovoriť aj po anglicky. Máme tu simultánnych tlmočníkov. Ak máte takéto odpočúvacie zariadenia, tak ich neváhajte použiť. Na týchto zariadeniach si naladte kanál číslo 2 a tam budete všetko počuť buď v slovenčine alebo v angličtine. Priatelia pri televíznych obrazovkách, teda pri počítačoch, takisto využijú, takisto, nie, no, možnosť blízkej osoby, ak by nerozumeli. Ale veríme, že to nebude nutné. Ja by som teraz veľmi rád privítal asi prvého hostia, ktorým je mladá, atraktívna dáma, ktorá sa volá Isabel Levaj a vy môžete zatlieskať. Dobrý deň, ahoj. Ahoj. Nech sa páči mikrofón. Sadni si kam si len. No, toto je úplne symbolické, že tu máme na stole tieto kreslá a nebudeme tým prakticky dávať žiadnu reklamnú súku, aj keď dneska sa o tej IKEA hovorí v dosť mnohých a dosť turbulentne na Facebookoch a všade, lebo teraz tvoj zamestnávateľ práve Izabel pracuje v IKEA. Tvoj zamestnávateľ práve prekryl, že vraj tu ten streetwork tej líšky na Kamennom námestí veľkým billboardom, ale vôbec nehaníme ho za to, on to hádam dajú dolu. Ty sa teraz asi cítiš v tomto kresle úplne ako doma, cítiš sa v ňom pohodlne, ako v práci. Tak vzhľadom k tomu, že ho mám i doma, tak určite áno. Kto nemá doma toto kreslo, ako keby ani nebol samozrejme. Aj preto je dôvod, prečo sú aj v tejto kaviarni. Isabel, ty pracuješ v IKEA, ale to nie je to najzaujímavejšie na tebe. Natália, však sústredíme sa, nehovor na to. No. Na tebe je zaujímavé to, že ľudia, tvoji kolegovia očakávali, že príde niekto iný. Ty máš v občianskom preukaze trochu iné meno ako Isabel. Tak nám povedz, ako to asi začalo celé. No, vlastne, keď človek hľadá prácu, tak samozrejme pozerá najmä na stránkach ako profesia a podobne, kde vlastne bolo napísané, že hľadajú niekoho na služby zákazníkom. Tak samozrejme, človek pošle svoj životopis a keď je tam okrem vás ešte niekoľko iných ľudí a vyzvú vás podľa mena, tak všetci očakávajú, že keď máte v občianskom preukaze meno Milan, čo ešte nie je oficiálne zmenené, tak príde nejaký muž, tak to nazvíme, cizrodový a boli veľmi prekvapení, keď som sa postavila ja. S tým, že samozrejme hneď asi videli, že o čo sa jedná, že prečo vyzerám, ako vyzerám a postavili sa voči tomu veľmi pozitívne, lebo IKEA je naozaj známa tým, že ona podporuje tieto hodnoty ľudskosti. A keďže na tom pohovore sa ma pýtali rôzne otázky, čo sa týka
ako by sa riešili niektoré veci v práci, keby sa ma niekto niečo pýtal a podobne, a boli veľmi príjemne zaskočení mojimi reakciami, že ako profesionálne vystupujem a podobne. Tak keď sme sa rozprávali o tom, že ako by to asi vyzeralo v budúcnosti s menovkou a podobne, tak boli naozaj nadšení voči tomu, že mi dajú na menovke meno Izabel a budem sa prezentovať v ženskom rode. A ako to vôbec, ako vôbec začal tento tvoj príbeh, ak sa môžem takto naivne opýtať? Teraz nemyslím tvojho zamestnávateľa, ale moment, keď si si uvedomila, že v tej koži si asi niekto iný. Uha, no, tak asi v tých 14 rokoch to už bolo také oficiálne, lebo myslím si, že každý to má tak, že myslí si, že je homosexuálne orientovaný chlapec, ale postupom času asi človek zistí, že nie je to asi tak celkom pravda, lebo sexuálna orientácia a identita sú dve rozdielne veci. A keď už som zistila, že som transsexuálna žena, tak to bolo pre mňa také ako keby uvoľnenie a padnutý kameň zo srdca, že ako keby človek naozaj zistil, kto v skutočnosti je, a riešenia všetkých problémov sa zdali ako keby jednoduchšie, alebo ako životných otázok, alebo ako to mám vyjadriť. Ono to strašne ťažké vyjadriť, že čo som pociťovala, lebo neviem, však keď človek zistí, že je heterosexuálny, tiež to nerieši, nie? Vieš čo, ja som musím priznať, to je taký malý coming out, že ja som túto otázku v sebe riešil medzi 15-16 rokmi, keď som mal asi. Celé Bratislava si stále hovorí, že som gay, no ale tak ja im nevysvetlím, že to je to nejako inak, ale každopádne, ja som sa asi v 14 rokoch prvýkrát zamiloval, a to si pamätám, že to bol obrovský zlom v mojom živote. Zamiloval som sa do dievčaťa zo zahraničia a bolo to pre mňa veľmi intenzívne, veľmi pevné, a vtedy si pamätám, že v 14 rokoch mladý človek tie veci prežíva všeobecne veľmi intenzívne, a keď si si ty v 14 rokoch uvedomila aj pravdepodobne nielen svoju orientáciu, ale aj to, že si teda, že si asi niekto iný, ako za koho ťa ľudia považujú, to muselo byť pre teba mimoriadne zlomový okamžik. Tak to áno, ale musím si zaklopať, že všetci moji veľmi blízki priatelia o tom nie že vedeli, ale tušili to, lebo nikdy vo mne nevideli homosexuálneho chlapca, vždy vo mne videli skôr ako kamarátku, a no, jednoducho bolo to pre nich veľmi prirodzené. Samozrejme, druhá strana sú rodičia, u ktorých je to ešte všetko veľmi také, no, komplikovanejšie to nazvime, ale ja som naozaj jeden z ľudí, ktorí môžu byť radi, že im to ako keby dopadlo, ako im to dopadlo, že nepamätám si, že by bolo v mojom živote niečo, čo by ma zraňovalo, ako vidíme napríklad vo filmoch, že kedy sa človek utápa v depresiách a rozmýšľa nad ukončením života a podobne. U mňa to bolo veľmi prirodzené, jednoducho. Aha, čiže neboli žiadne posmešky od spolužiakov, keď ťa bývali spolužiaci zo strednej alebo zo základnej školy stretnú niekde na ulici, tak nečudujú sa, nemajú také tie zvláštne pohľady mimovoľné? Nie, dokonca niektorí, čo do mňa zabrdali na strednej, tak ma teraz pozývajú von. Takže máš ponuky na rande normálne, hej, od spolužiakov? To zrovna nie, ale dajme tomu, že sa to lepší. A ty odkiaľ pochádzaš? No, teraz bývam v Šamoríne, ale bývala som v Alžbetinom dvore, čo je nedaleko odtiaľ. No a ostatní ľudia, dajme tomu, že okrem toho tvojho, toho prirodzeného prostredia, v ktorom si sa pohybovala, ktorým bola škola, alebo teda rodinné prostredie, ty na to reagovali nejako? Alebo nejaký kvázi známy známych, ľudia, ktorí ťa poznajú z videnia, predsa len Alžbetín dvor, aj Šamorín sú malé? Tak áno, ale to sú, všade sa hovorí, že keď niekto vyrastá na dedine, tak každý pozná každého, všetci vedia o všetkom, akože áno, bola to pravda, ale skôr to bolo také verejné tabu, o ktorom sa vedelo, ale nikto nič sa nechcel pýtať, rozoberať, jednoducho bolo to také, že ako keby to chceli všetci iba utajiť a radšej túto tému vôbec neotvárať, keďže táto tematika je naozaj veľmi komplikovaná stále. Takže skôr to bolo také, že pokiaľ som ja niečo nenačala, nezačala o niečom rozprávať, tak všetci boli ticho a tvárili sa, že je všetko normálne a v poriadku.
Aká bude cesta pre teba k, napríklad k zmene identity aj oficiálne, napríklad aj v tom občianskom preukaze na úradoch? Neviem, či sa to dá v rodnom liste a tak ďalej a tak ďalej. No, myslím si, že moja cesta bude veľmi komplikovaná, keďže na Slovensku, pokiaľ viem, to funguje tak, že človek musí buď podstúpiť operatívnu zmenu pohlavia, alebo jednoducho podstúpiť operáciu, ktorá mu spôsobí neplodnosť. Vzhľadom k tomu, že tu je to tak, že pokiaľ človek nechce podstúpiť nič z tohto a chce si nechať svoje, nazvime to tak, že genitálie, tak v podstate jeho diagnóza bola nesprávne stanovená, lebo predsa je prirodzené a normálne, keď je niekto transexuálna žena, že chce podstúpiť plnohodnotnú zmenu pohlavia. Čo si myslím ale, že prepáčte, ale že moje genitálie nehovoria nič o tom, čo som za osobnosť. Takže je to v štádiu riešenia, ale ešte neviem, ako to všetko bude fungovať. Vidíš to pozitívne, hej? Dúfam. Poďme teda k tým tvojim kolegom, lebo toto mňa celkom zaujíma, lebo človek tak očakáva, že v takomto nejakom molochu, nazvime to, nemyslím to zle, pracujú ľudia, ktorí pochádzajú možno z jednoduchšieho, ruálnejšieho prostredia. Je to občas tak, ale však v zásade sú tam mnohí ľudia, ktorí, ale je tam niekoľko stovák zamestnancov, nie? 330. Fúha, a asi všetci o tebe teda vedia, kto si, všetci ťa poznajú, všetci asi pravdepodobne väčšina z nich pozná aj tvoj príbeh? No, príbeh asi nie, ale vedia o mne samozrejme. Vedia túto stranu a túto časť tvojho príbehu, to som chcel povedať. Bolo to komplikované? Stretla si sa tam s nejakými zlými? No, ani nie. Skôr ide o to, že pokiaľ bolo naozaj na ľuďoch vidno, že na túto tematiku sa nechcú rozprávať, tak mi to v slušnosti povedali, že nič proti tomu nemajú, ale jednoducho, že je to pre nich trošku komplikované sa na túto tému rozprávať, že by boli radšej, keby že sa o tom nerozprávame a riešime ďalej iba prácu. Ale tých bolo naozaj o mnoho menej, keďže mám pocit, že IKEA si vyberá zamestnancov, aby uznávali všetky tieto hodnoty, takže oni sú tam naozaj všetci veľmi milí, chápaví, tolerantní, ale nájde sa zo pár takých ľudí, čo mi to radšej povedia takto na rovinu. Aha, takže sú aspoň úprimní a otvorení. To určite áno. Bola si ty prvá, ktorá otvárala túto tému? To je také individuálne, lebo niekedy to človek vidí, inokedy to iba počul a chce sa na to spýtať a počuť môj názor, takže skôr to bolo také vzájomné, že ako u koho. No a aké máš ďalšie vyhliadky? Ohľadom? No, aj ohľadom práce a ohľadom svojho života. No, vzhľadom k tomu, že teraz mi poskytli príležitosť stať sa ambasádorkou IKEA Slovensko, čo sa teraz aktívne rieši, len zatiaľ je to v takom štádiu, že rôzne školenia a ako to bude fungovať, ale myslím si, že aj tým, že sa bude chodiť do zahraničia ohľadom tohto a takto, tak myslím, že to bude o mnoho viac ako keby prezentované, že o čo tam vlastne ide. Bude tam, myslím si, že niečo ohľadom LGBT pro, takže uvidíme. Čiže oni prakticky v každej krajine ako keby vyberú svojich niekoľkých zamestnancov, aby boli ambasádormi dobrej vôle, ak by sme to tak mohli nazvať? V podstate áno, lebo v prvom rade by to mali byť ľudia, ktorí rozprávajú ako keby z prvej ruky, čo sú z tejto komunity, aby to bolo vlastne čo najviac prirodzené a nie naučené podľa nejakých tabuliek a podobne. Ďakujem ti veľmi pekne. Môžete zatlieskať Izabel Lévaj. Áno. Natália mi posunkom dáva najavo, že čiže otázky z publika, ak by ste mali na Izabel akékoľvek otázky, nech sa páči, do not hesitate. Pokojne zvihnite ruku alebo povstaňte, alebo vám prinesieme aj mikrofón, nech sa páči. Ak by mal niekto na internetoch otázky, tak sme otvorení. Ak nás nehejtujete, tak je to všetko dobré. Ale majte bláhový deň, keby sa vám chcelo. Takže. Ak nemáte nikto otázky,
tak ja ti ďakujem ešte raz, potom si môžete Izabel samozrejme sa zastaviť na pohárik a porozprávať sa s ňou. Ešte raz jej zatliskajte. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne. Ďalších hostí tu máme a to už budeme, obaja hostia sú z ďalekého zahraničia a máme tu, povedz mi to aj nahlas, Natália, lebo ja nevidím, neočítavam ti spie. Nevidím. Aha, no pána Pavlusa musíme spomenúť. Mali sme tu mať pána Pavlusa, evanjelického farára, ktorý žiaľ sa ospravedlnil zo zdravotných dôvodov. Tu vieme, že to ospravedlnenie sa zo zdravotných dôvodov nie je výhybkou, ale je pravdivé, takže snáď na budúce. Každopádne, máme tu dvoch zahraničných hostí, a mena prečítam pre istotu, Rallon Hill a Aleš Ríha. Rallon Hill je vedúci politického a ekonomického oddelenia veľvyslanectva Spojených štátov amerických a jeho manžel je cestovateľ a herec, ktorý hral aj v pokračovaní Nemocnice na kraji mesta. Môžete im zatlieskať. Ale že ja sa ospravedlňujem za tú nemocnicu, ale to je aspoň tak. Hello. Oh, thank you. Ahoj. Here you go. The microphones, please. There you go. Mňa by zaujímalo, Roland, hovoríš po slovensky? Ja hovorím trošku po slovensky, lepšie... hovorím po anglicky, samozrejme. Trošku po slovensky, takže pre istotu budeš potrebovať slúchadla. Česky ešte taký umí. Česky, takže môžem mluviť česky, že jo? Môžem skúsiť. A moje čeština sa zhoršila, pretože už ako vieci sa zmienili. Každopádne, mňa by zaujímalo, že ako ste sa vy dvaja vôbec stretli? Ešte raz, prosím. How did you two meet? How did you two meet? Actually, you want to take that one maybe? Já myslím, že moje verze bude rychlejší. My jsme se potkali v roce 2005 v Praze, kdy Rallon ještě tehdy byl v americké armádě a byl na základně v Německu a měli jsme společného kamaráda v Praze, který nás seznámil, protože Rallon se přijel za tím kamarádem podívat do Prahy, no tam jsme se potkali a vlastně jeho srdce už nikdy neodjelo, takže jsem zvítězil. A ty jsi se v té nemocnici na kraji města oženil s Gabikou Čínovou? Ano. To už je 16 let, ano. A vy jste se sem přestěhovali na Slovensku kvůli Rallonovej práci, předpokládám, hej? Ano. Takže v podstate, Rallon, vy budete cestovať všade tam, kam Rallon bude asi pracovne predelený, alebo kam vás vietor zavie? Áno, Bratislava je naše šestá štace, jestli počítam dobře. Začali sme v Indii, v Kalkate, potom dva roky v Asuncionu, Paraguay, rok Washington DC, tři roky Praha, rok Kábul, Afganistán a teď jsme tady na 3 roky. Wow, to je celkom tak akože celkom široké spektrum krajín a pravdepodobne v tej Prahe a v Washingtone to bolo asi, ako sa hovorí, že easy peasy pre vás ako pre dvojicu. Áno. Ale potom ste prechádzali takými rôznymi tými teda asi krajinami Kábul, India. Áno. No bylo to zajímavé, no já jsem si vlastně my jsme spolu už 13 let, tak během těch 13 let já jsem si prošel vlastně všema fázema, co se týče amerického velvyslanectví, kdy jsem byl původně member of household, jenom člen domácnosti, kdy jsem měl menší práva než kočka, takže kdyby třeba musela se evakuovat ambasáda v Indii, tak by evakuovali kočku, ale mě by tam klidně mohli nechat, protože neměli žádnou nebyla žádná legální páka k tomu, abych já po nich chtěl letenku. A bylo to zajímavé minimálně taky nemluvím jenom já. Že lepší, no, ty umíš taky. Ale bylo zajímavé porovnávat samozřejmě ty různý státy, co se Indie týče, tam je to veškerý všechno tabu.
A byli jsme v Paraguaji 2 roky, kde shodou okolností jsme byli v Buenos Aires v Argentíně, kde schválili tehdy marriage equality, takže oni mají kompletně marriage equality v Argentíně a my jsme se vrátili zpátky do Paraguaje, aby jsme zjistili, že místní vláda absolutně všechno zase přidala přídavek do své konstituce o tom, že manželství je pouze mezi mužem a ženou. Pak jsme se přestěhovali přes Washington DC do Prahy, kde shodou okolností jsme taky byli součástí Pride Prague, který samozřejmě se rozrostl do neuvěřitelných výšin a mám radost, jakým směrem se to v Čechách ubírá. Teď samozřejmě všichni víme, že je na stole zákon o tom, že by třeba jednou to mohlo dopadnout na marriage equality v Čechách, budeme si držet palce. No a pak samozřejmě v Afghánistánu, tam je to velké tabu, tam se vůbec o ničem nemluví. My jsme nás nepustili nikde z velvyslanectví, takže já z Kábulu znám akorát letiště a potom samotné velvyslanectví. Ale my jsme vlastně se nikde netajili tím, že tam jsme spolu. A v podstatě se ale o tom nikdo s nikým nebavil, co se Afgánců týče, kteří pracovali na velvyslanectví. Takže my jsme se ničím netajili, chodili jsme všude spolu, ale nikdo nějak jako potom nepátral. No. No dobré, a kde sa potom v tomto, where is the Slovakia after all of this? When you went to Slovakia, keď ste prišli na Slovensko, a vy sme teda, ako to vnímate tu, čo sa zmenilo v porovnaní s tými ostatnými krajinami? Did you catch that? Yeah, if you don't mind, I'll speak in English. I can sort of follow the Slovak, but not quite as well, obviously in English. Before I answer that question, I did want to talk. I think, did you talk about when we were in the U.S.? Alish mentioned that, you know, when we were in India, he sort of fell below the cats on the scale of things, and we had some issues in Paraguay. But we also had problems in the United States, because this was before the marriage equality rulings of the Supreme Court. So he was a Czech citizen. And I was American, but we had no legal relationship as far as the federal government was concerned, which meant when I went to go work in the United States, he could come as a tourist for 60 days or 90 days, but there was no way for him to actually live with me in the United States without some sort of convoluted system. You know, yeah, he's got to find a school to go to and then apply for a student visa and get the student visa, or he's got to find some way to get work. And so this was a bit of a challenge, which luckily was solved by the Obama administration, which had come to power just as I was about, or about 6 months before we came back to the U.S. for work. And they worked within the laws they had to create sort of a special exchange visitor visa that would allow him to not only live in the United States but also work. But this came with conditions. So he had to be attending certain classes and some of these other things. But it was a step sort of between absolutely nothing, which is what we were dealing with initially, and marriage equality, where I'm able to petition for him to get a green card and then eventually he could become an American citizen. So that was not the question you asked, but the question you asked, so here in Slovakia actually it's worked very easily on the legal point of view, because at this point Alish is an American citizen. You know, he has a diplomatic passport as a spouse of American diplomat. We apply for diplomatic visas just like we would in any other EU country. The Slovak government issues those visas appropriately because he's a member of my family. If you go look on the Slovak Foreign Ministry's website, you can see a list of all the diplomats that are accredited to Slovakia from all the countries in the world. I'm listed there. Alish is listed there as my husband. And so this counterintuitively is
as much as you would expect, right? I mean, what more could they do from an official level other than recognize him as my husband on the official diplomatic list? So we're quite happy from an official point of view. Really, everything that you could want has been provided. I don't know if you've got other No, it wasn't. There was one technicality where I was first listed on the list as a partner, and we fought that really heavily because I'm not his partner, I'm his husband. We're legally married. We got married in 2009 in California, and when it was not legal, and then in 2014 when it became legal on a federal level, we got the appropriate paperwork. So I am now accredited husband of a U.S. diplomat in Slovakia, and it is recognized by the Slovak government. And I should give credit here to our administrative section at the embassy, who went back to the Slovak foreign ministry and said, no, you've got the titles here a little wrong. This is what it should be. And they were able to get that fixed. So through support, I guess, of my government, so to speak, this change was able to be made. Because I could imagine, 20 years ago, if we tried to make this sort of request, the embassy would not have been out there trying to make things right. But now, both the people within the embassy, who have always been wonderful to work with, and sort of the powers that be in the big bureaucracy are behind these sorts of things and recognize, I think, the symbolism and the importance of it. Getting it right. Now, guys, now you live in Slovakia, which is pretty conservative hood, let's be honest. How do you face it? How do you feel in here among local average people, let's say? No, já myslím, že my nemáme až tak velký problém, minimálně v tom smyslu, že vždycky, když se představíme a řekneme, že jsme spojení s americkým velvyslanectvím, tak ono to ještě pořád má nějakou váhu. Takže já sám za sebe nebo za nás musím říct, že jsme zatím žádný diskriminaci nebo něco jako negativního na Slovensku nezažili. Takže asi žijeme v bublině, což jako přiznávám. Samozřejmě asi je to úplně jiné pro běžného člověka, že opravdu máme za sebou tu bublinu toho amerického velvyslanectví. My cestujeme všude spolu, my za ruce se moc nedržíme, protože to je díky tomu, že já to úplně tak jako ne to, ale no, přesně tak, ale jako když jedeme do hotelu a tak všude, že jo, samozřejmě si bukujeme jedno lůžko, jako jedno velké lůžko a nikde jsme neměli žádný problém, nikde se ničím netajíme a musím teda zaklepat asi zatím, že ale ne, samozřejmě říkám, žijem v bublině, no. Yeah, I mean, every now and then you'll get some strange look as the hotel receptionist will try and, you can sort of watch them processing this as they ask, do you want two beds? And no, we've booked what we want. We like the single bed. And you think, okay, great, no problem. It's ready. But this happens even in other countries. And, compared to, again, Paraguay or India, where we were very much more... closet is not the right word. It's not like we're hiding things, but you in your everyday conversations, there are opportunities to sort of talk as you would among friends, which is going to out you, and you're a little more, or we were a little more careful, for example, in India and Paraguay. But here, it depends on the situation, but we just had our National Day for the United States. And based on the job I'm in now, I was put into the receiving line. So I'm shaking hands with the 300 or 400 guests that we've got coming in. And in the receiving lines, you put spouses. And so Alish was there standing next to me, and the two of us shook 400 hands or something. And I introduced him as my spouse to people coming through the line. I mean, it's really a conveyor belt. So not to everybody, just because of lack of time, but to most of the people that were coming through, this was just how we were doing it. I guess nobody's going to make a big scene, standing next to the U.S. ambassador and our defense attaché about what's going on. But there's no. I think this is sort of the importance of just being visible, right? It's just going about the regular
processes that you would normally go through when sometimes you've got straight couples or sometimes you've got gay couples and you just, that's how it is and you don't apologize for it, you don't go out of your way to explain it, but it becomes rather self-evident and having people see that I think is what's important to sort of normalizing what's really quite normal for people who just aren't familiar with these sorts of relationships. People who've just never known that they knew a gay person before have the opportunity to see, oh, two normal people like I see everywhere. Oh, and oh, this is what a gay person looks like. I don't know. Let's switch to the Rainbow Pride, which is going to happen very soon, Saturday. American Embassy supporting the Pride all the time. Yes. You know, church in Slovakia, both Lutheran and the Catholic Church, both major churches, are very, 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 very conservative. Even though my friend, who's now the new bishop for this district, is very conservative in the Lutheran Church towards those things, some politicians as well. Did you find any difficulties as embassy after everything, after they didn't know you're supporting it with in the communication in you know with them? Did you find any strange habits? How did it change the communication with the embassy and them, for example, if there was any? Yeah, I wouldn't say there were any sort of changes. I mean, I think most people recognize that the United States very much stands for individual freedoms, human rights, the idea that individuals should be able to live their lives without fear or persecution or violence is a fairly universally recognized right. You can draw this from the Universal Declaration of Human Rights. You can draw it even from some of the U.S. government's founding documents. We believe very strongly in these. These are very much American values that the American government stands behind, and so naturally we're going to go out of our way to make sure that people are treated fairly by society and have the same opportunities and rights and responsibilities that other citizens have. And so we do this all over the world. Here is no different. But didn't you get any restrictions with the new, you know, with your new bus of the buses a little bit? No. To be quite honest, you can see some really nice statements from the current Secretary of State, Mike Pompeo, for Pride Month that are, as far as I can recall, basically the same statements we would have seen 2 or 3 years ago under the Obama administration. As I said, I think a lot of these, the support for individual rights is very much something Americans support. It's a little bit of an extra step, maybe, to say that extends to LGBTI individuals as well. But the statements very much stand behind the idea that people shouldn't be persecuted for who they are. Individuals have certain rights, and they should be able to exercise those rights, and the governments and society should permit that. And the current administration stands behind that as well. The statement, I go back to Mike Pompeo's statement, Secretary Pompeo, was very much about, you know, we stand with the LGBTI community around the world here to celebrate Pride Month. We're proud to do this. This is important. And we look forward to a time when people aren't scared or threatened with violence for being who they are. The last question, a bit naive from me to both of you guys. Do you guys think that the whole situation for the community will change in Slovakia or in Europe? Já, no, určitě. Stačí se podívat na historii Spojených států amerických. Ono jim to taky trvalo strašně dlouho. A myslím, že základ je být, aby byl člověk tím, kým je, a čím víc, hlavně coming out of closet, jo? Čím víc lidí prostě bude venku,
žít normální život, tak tím se to změní. Podívejte se i na Českou republiku, nám to taky trvá dost dlouho, ale já pořád věřím v optimistickou budoucnost, že se to změní a že v Americe to taky trvalo 50-60 let, takže já to vidím pozitivně. It's very easy for people to be scared of things they don't know or aren't familiar with or don't understand, and the more of this person-to-person contact, the more people have the opportunity to just sit down and talk with and see LGBTI people go on about their daily lives like everybody else's, the harder it is to demonize these people for other problems that exist in society. Yeah, so I'm optimistic as well that things will continue improving here in Slovakia and across Europe and elsewhere. Thank you very much. So we'll meet up on the Pride. We'll be there. Roland Hill, Aleš Žíha, pardon. Thank you very much. Thank you very much. Okay. Now, už som teraz nejako posvičoval do tej angličtiny. Teraz sme mali privítať pána Pavlusa, ktorého teda aspoň cez internety pozdravujeme. Nedá mi neprivítať dvoch ďalších hostí, ktorí sú v podstate slovensko-zahraniční. Gabriel Weibel a Neil Weston. Poprosím vás. Hej. Hello. Ahoj. Ahojte. So, if you need this one, you might need... Maybe not, yes. I'll try to deal with it somehow. So, your story is also... you're Slovak. This is Slovak. You're from New Zealand, so... You're Kiwi, right? Yeah, Kiwi. you know, every time I was talking to my friend that the world is somehow going to its end, and then everyone is like a little bit, you know, depressed, and everyone is trying to find a new destination for the rest of the days, because the world is, you know, ending. So they all of them said, okay, I will move to Iceland, or I will move to New Zealand. But somehow it happened that you two live in here in Slovakia. But do you know both of those countries have the highest suicide rates on the earth? So it's kind of a contradiction. Iceland and New Zealand? Yeah, strangely they do. No way. I thought it was Hungary and Finland. No, I think the more ocean you have around you, and if you're an island, there's something about... Just something about the salt in the air, maybe, I don't know. Yeah, something. There must be something in the water, definitely. Yeah. So, but that's why I came here. Yes, and you decided to live in one of the world's worst countries for gay couples and for gay people. Just wanted a challenge. Yeah, it is a challenge for you guys, right? So, how did you two meet? Tell me. Gabriel was learning English. Came for a year to New Zealand to tour and learn English, work a little bit. And we, are you hearing me now? Sorry. He was touring New Zealand for a year on a year's visa, and stayed in my town, Christchurch. And he stayed with a friend of mine. And we met at, was it a birthday or something? Yeah, I think so. Something like that. It wasn't a big bang at the first beginning, because he was he's so cute, and he had long blonde hair. He was really exotic. I thought he was Swedish or something. I didn't hear that he was Slovak or somewhere over there. I don't know, far, far away. This exotic guy. So Swedish are exotic, right? So you're all exotic for me. Gabriel, ja som čítal, I've read the article about you guys. And your story was that you moved to New Zealand because you somehow needed, as I understood, you needed to run away somehow from
from your environment. Is it right? A little bit, yeah. Trochu, ono to bolo tak, že aj áno, aj nie. Tak ale bolo to lepšie. Také, ja neviem, vtedy to bolo, ale vtedy to vyzeralo ako dobrý nápad. A asi to aj bol dobrý nápad, teda ku koncu. Tak ja som si potreboval ujasniť pár vecí, to bolo prvé a oni sa aj ujasnili a tie nápady alebo tie predstavy, ktoré som mal predtým, všetky boli potom zmiatnuté zo stola, ale tak teraz asi to tak malo byť, no. Ja teraz neviem, že či rodina, keď si odišiel na Nový Zéland, tvoja, pokiaľ som... Nebolo to v tom článku úplne jasné, musím sa priznať pre mňa, že či tvoja rodina náhodou nedúfala, že sa tam oženíš s nejakým dievčateľom? Tak ja som tam pôvodne išiel, tak to bolo ako, by som to nazval, ako taký bootcamp maybe, že som sa mal vrátiť s tým, že už nebudem gay. Aha. Abstinence. A abstinoval som tých 9 mesiacov, kým som nestretol vlastne Nila. A potom to nevyšlo. But not in the first meeting, it wasn't until in the last month of his visa. And then to časovanie bolo také. Yeah, the sparks flew and then we had no time. Tak on mal byť ten posledný, ale tak teraz sa vlastne stal ten prvý na dlhý život, takže asi nové. Takže ty si sa rozhodol, že na Novom Zélande podstúpiš takmer stredoveku liečbu homosexuality tým, že budeš abstinovať kvázi a že budeš žiť teda v vyslovene asketickým spôsobom života a zmeníš svoju orientáciu a nájdeš ženu svojho života, ktorá to celé zmení. Tak nemyslel som si, že to zmením, len som si myslel, že keď to vyskúšam a pôjde to, tak keď sa vrátim a bude to o tom, že vlastne spôsob života, aby som sa vlastne dostal alebo vtesnal do tých mantinelov, ktoré tu boli pre mňa, a som nechcel rozvrátiť rodinu, alebo čo ja viem, čo, tak to bolo dôležité, tak by som sa asi musel oženiť, aj som vedel s kým, aj všetko toto, ale tak išlo o to, že keď budem abstinovať, tak asi budem vedieť byť takým homosexuálnym manželom, ktorý nebude podvádzať. Aha. Čo by nebolo asi veľmi to. Vy obaja, vy ste sa vzali na Novom Zélande, predpokladám. You got married in New Zealand, right? Yeah, in 2014, they passed the legislation August 2013, and we weren't making big plans at first. We hadn't thought of it, and in my life, I'd never considered it because it had never been ever an idea that it would ever happen for me. So I'd never thought that we could be married. I'd argued with people that I wasn't interested in the what do they call it? The where you sign the register, the registered partners or whatever they called it. Mm-hmm. Help me, Gabriel. No, yeah, partnership, registered partnership. Registered partners. No, to bolo povolené. Because I thought it was like a second class type of a second class type of marriage, and I thought, you know, why can't we have a normal marriage? And I argued with people that I didn't want that. And then suddenly, the campaign happened, and I heard politicians in the House of Parliament actually they signed it, right? And they were speaking for me. Uh huh. For the first time, you know. And you got emotional even now. Come on, that's good. But anyways, you somehow decided after all that you will leave the country with the highest suicide rate, although that you were happily together, and you realized that you want to move to Slovakia. Why? We were together in New Zealand for 10 years. After after the first month and Gabriel had to leave, we were apart for 7 months working out how to get back together. He initially we thought he could come back to New Zealand, but he couldn't. He'd had too long a stay. So I dropped my business concerns and came here because we needed to be together for 12 to 18 months to legally be considered as a partnership, and we could be together anywhere in the world. So
initially that was my first time in Slovakia, so that was 2003. I wish I'd started to learn the language then, it would be a lot better now. But and then we moved in 2005, I think my mother was ill, so we moved back to New Zealand, and we lived there for 10 years. And during that time, Gabriel became, you know, part of my family, and you know, during the 10 years, a lot happened in my family, and I realized we, you know, in life, you know, you have one shot, you live once, and we'd been 10 years with my tribe, you know, and I thought it's only fair, you know, I had kind of stolen, you know, the prettiest boy in the family. Sorry, but Gabriel, you come from a bit conservative family, don't you? Or they are maybe a bit more conservative than... Yeah, there was a perceived... A tak ja som si myslel, tak veľa z toho boli len domienky, že tak polovica rodiny, keďže chodí do kostola, tak tam budú nejaké problémy a bolo to naznačené a tak, ale potom, keď sme sa vrátili, ale tak vtedy sme sa vracali, tak potom už nebol žiadny problém ten... Keď som sa vrátil z Novou Zelandu v 2003 a vedeli že sme spolu, akurát som nedostal víza nazad, tak som zase išiel všade naokolo a som hlásil teda rodine, čo sa stalo, a teda nemienim žiť heterosexuálnym životom a Neil je môj partner a tak, takže žiadne problémy neboli a nikdy ani neboli vlastne odvtedy, takže to bolo všetko predtým. Čiže spolovice to sú domienky podľa mňa, čo človek mal, ktoré sa ale potom nepotvrdili. Zo začiatku to bolo také, že si rodina musela zvyknúť, keď bol prvý coming out, ale potom už ani nie. A hlavne ide o to, že vlastne oni spoznali Nila, takže vedeli, a keď sa Nil... It was different, like, for me, because in New Zealand people knew I was gay and they knew who I was, my family knew forever, but in his situation I hadn't expected that. At that stage, I think you were 26, and he told nobody. Nobody knew, and I couldn't believe it. Like, how can you not? No friends, his closest friends for his whole life that he was friends with from childhood, didn't know. And how could you live without that support? You know, I have many girlfriends around me, so and cousins. Hey. So it was. Hey, but you know, they didn't know, and that was the thing that impressed me was when he did. When he did tell them, the strength of the relationships that he had with people sort of rode it out. So I was impressed with that. Nebol so problém. It wasn't a problem with any of his friends. A ešte treba podotknúť to, že vlastne on keď sa vrátil alebo prišiel na Slovensko, pretože som nedostal víza, tak prišiel tak, že sme žili v rodine s bratmi a s mamou, takže to bolo také hopnutie do tej reality. Detko hneď išiel zabiť dve prasatá pre ňa, ale bol vegetarián, takže to bolo také... Well, čiže, I've recovered now. Čiže to bolo také dive in to. Áno. A potom ešte on zabudol povedať, že vlastne s tým hej, manželstvom, tak trvalo to pol roka, tak ale on má nejakú teplotu 39 stupňov, si myslel, že zomiera, tak ešte a vtedy ma požiadalo ruku, takže to bolo také možno aj vypočítavé, že nechce zomrieť sám. A ja som bol na kolenách aj tak, lebo som mu dával vlastne studený obklad, takže to bolo také, nemyslím, že to bolo... Ale on sa... Bola hručka. Ale on mal vtedy, že bad hair, takže sa cítil ashamed, ako som sa dočítal. Is it right? You had a bad hair at the time when he proposed you to... Oh shit, well, you know... I've read it in your newspaper, you know, it must be the truth. You know what trouble curly hair is for men, you know, it's very difficult. In humid conditions, Thailand, it was terrible. Yeah, I had this kind of mushroom, and Yeah, me too, I know what is it, yeah. Actually. It wasn't a good day. But anyways, you live in Slovakia, your families are now very okay, and they accepted you both, but what about the others? What about the other environment? Nemali sme žiadny problém. Tak ešte to, že to bol jeho nápad, aby sme sa vrátili. Ja som si myslel, že ideme žiť do Austrálie alebo niekde inde. Som mal iné plány, tak ale... Mne už vlastne horeli mu lítka, že sa chce vrátiť, lebo mama dobre varí a vlastne tá celá rodina, ktorú už poznal, mu tak chýbala, lebo na Zelande to tak nie je, tam sú skôr také individualistické
malé nukleárne rodiny, ktoré sa až tak nestretávajú. We live in a village, so everybody knows, you know. Hey. Everybody knows. Žiaden problém. All of us who we are or... A ešte na margo toho potom článku a všetko to boli skôr len gratulácie. Ľudia nás zastavovali a blahoželi a ďakovali. Poznávajú vás na ulici, hej? Áno, áno, ale žiadne negatívne. A tak čo sa deje poza chrbt, toto ma nezaujíma, takže to neviem, ale tak... A napríklad na Facebooku, a tak nestretli ste sa so žiadnymi hejtami voči sebe, voči, alebo tak, nič? Nie. A na sociálnych médiách tak nepozerám sa, alebo neviem. A veľmi veľa napríklad akože známych ľudí na Slovensku sa toho coming outu tak trochu aj obáva, alebo to držia tak so zatiatými zubami v utajení, až to je pre zvyšok populácie už takmer vlastne aj vtipne až smiešne. Myslíte si, že by pomohlo, keby napríklad známi ľudia na Slovensku ten coming out mnohí urobili? Všetci tí známi, o ktorých vieme, alebo ešte iní známi? Možno aj takí, o ktorých nevieme. Ja neviem, či vieme o nejakých, o ktorých nevieme vlastne, či, ale vieme o tých známych, ktorých predsa len sú ľuďmi mužov alebo žien. A treba sa ich spýtať asi, ja neviem. Ale myslím si, že by to bolo dôležité pre ďalší život... Of course. Yeah, of course. I think it's crucial that people that are known and famous that come out and step up, because you know it's really hard for kids still, you know, and especially here it must be so hard. You have kids killing themselves still, you know. It's really bad. I remember it was bad for me when I was young coming up. And it was the 1980s, and there was the AIDS epidemic happening, and I was 13, 14, and just petrified, you know. For kids now, the things they hear in the media, with politicians say, and even the members of the church, what they say, the children are listening to that, and it's not positive what they can hear. I mean, what are they going to do? They feel that their parents won't accept them, that they have nowhere to go. Well, they'll come to Bratislava. I can't understand why nobody really steps up and comes out. It's a crisis. I mean this is why we are talking. I mean, we are little nobodies from a village, but there's no one. That they have no examples really here. So we're relatively normal and not too sort of frightening, I think. We don't scare too many people in the village. No worries. You're not frightened, and you will be not frightened on a Rainbow Pride. We'll appear on a Rainbow Pride. Yeah. Yeah, we attended Prague one as well a few times, even with Nia's father the last year. Yeah, no problem, my father was, yeah, he had a ball in Prague last year. It was really good. So for him to come and... We had a Russian friend with us, so she was like, yeah. He was playing a role of a sugar daddy, and she was a... Yeah, so it was quite fun. Young bimbo, so it was, attention was on them, not on us. Yeah. Well, I think you're a nice and beautiful couple. I wish you all the best, my friends. But we have to go on. Zatliskame, prosím, našim hostiom. Gabriel Raglovi a Nilovi Westovi. Teraz sme to trochu uťali, ale teraz by sme mohli privítať slečnu, ktorú asi všetci poznáme, Diana Pruchnerovičová. Dianka, poď k nám. My sme vymysleli dneska vlastne novú skratku DPčko, a to je ako aj dúhový pride prakticky. Ona ho začala, ona za všetkým istým spôsobom stojí. Ahoj. Ahoj, zober si mikrofón, prosím ťa. My už sme absolvovali toľko mnohých rozhovorov po celých všetkých možných mestách na Slovensku, že už mám vlastne problém sa ťa niečo opýtať, že ty by si sa mohla skôr pýtať mňa, ja ti budem odpovedať, ale opýtam sa ťa tak jednoducho takouto moderátorskou baličkou a prešmičkou, že či to celé má podľa teba ešte zmysel? No, nie že ešte, ono to je akože teda ešte stále má zmysel, lebo keď sa na to pozrieme, no čo také sa v našej republike zmenilo z legislatívneho hľadiska, ak teda nerátam ústavu, tak veľmi ani nič. Takže máme ešte čo robiť. Ale keď sa ťa mám niečo opýtať, tak ja by som sa ťa opýtala. Opýtaj.
A tebe sa po moderovaní Prideu niekedy stalo, že si sa stretol s nejakými negatívnymi reakciami alebo niečím podobným? Najnovšie včera na stránkach facebookových Moniky Beňovej sa do mňa niekto púšťal, že je mi jedno, čo pán Bagin bude moderovať a tak. Ja som sa s ním len tak rozprával, lebo to v medziach slušnosti vlastne musím povedať aj z jeho strany mimoriadne. Ale po Gay Pride sa mi pravidelne tak akože stávalo, že mi tak akože tiež niekto tak odkazoval nejaké šťavnaté slova a tak. Ale nemal som pocit, že by ma niekto išiel teraz akože naháňať po ulici. To ma naháňajú, ale to sú takí susedia, to je iný problém. Ale nie, nemal som úplne tak negatívne nejaké. Myslím si, že už celá tá ja ich nazývam tiež, že sú z druhého brehu, tá iná komunita tých iných ľudí to celé vníma, to moje slniečkárstvo tak po svojom. Čiže mňa skôr považujú za toho Žida a tak to všetko, ktorý je z bohatej rodiny. Tak to je preto, aj preto to tu teraz takto moderujem, aby som vás všetkých ovplyvnil. A vidíš, tak pardon. Diana, koľký ročník máme dúhového Prideu? Teraz máme 8. ročník. Ja som ani nevedel. A sú nejaké zmeny? Myslíš si, že vidíš to, že sú ľudia menej opatrní? Alebo ja si pamätám, my sme vždycky vtedy, keď bol Pride, malý žiaľ, sme práve nakrúcali poštu pre teba. Takže ja som sa ho nikdy nemohol zúčastniť aktívne. Vždy som videl, ako keď sa prechádzal z televízneho štúdia smerom popri nábreží, tak práve už nejakí náckovia tam boli opretí o múr a polícia ich tam šacovala. A to bol môj taký každoročný, každoročný zážitok z toho Prideu a potom som mal pocit, však ťažko odenci a všetko možné, veľká ostraha, ale mal som vždy pocit, že už sa konečne to začína striedať, že tam už neprichádzajú len dievčatka s lajočkami, ale prichádzajú aj celé rodiny, dospelí ľudia, neprichádzajú iba teda gay komunita. Z gay komunity paradoxne veľa ľudí mi hovorilo, vieš čo, ja tam nepôjdem. A toto ma teraz, ja som týmito všetkými slovami, týmto veľkým slovárskym publikom niekam zabrdol a toto ma zaujíma, že je paradoxné, že poznám fakt veľa ľudí, ktorí sú otvorení geji alebo lesby, ale tvrdia, že za nič na svete, že oni to nebudú podporovať. Vieš mi vysvetliť, že prečo asi? No, ja si myslím, že otázka je to skôr na nich. Neviem poodpovedať za všetkých týchto ľudí, ale tiež sa s tým stretávam. Akurát teraz som bola na pohode a postavím stán a samozrejme hneď bum, vedľa stán dve lesby. Dobre. A tiež nechodia akože veľmi na Pride, tak som sa teda pýtala, že na čo babi, hento tamto, lebo teda jedna nezvládla nápor alkoholu, tak teda akože sme tam mali nejaké magnézium, som jej podávala a podobne. Ľudia väčšinou, ktorí nechodia na Pride, tak vlastne čerpajú z nejakých informácií, z rôznych, či už konšpiračných, alebo nepravdivých a v podstate sa neprídu presvedčiť a absolútne nepočúvajú to, keď im človek hovorí, ako to tam reálne vyzerá. Čiže ja na to mám len jedinú odpoveď, že príďte, stačí, že tam budete 10 minút, ak to bude tak, nikto vás tam držať nebude, dá sa odísť. Ty si mi aj napovedal na ďalšiu otázku, že pravdepodobne ťa tie dve baby aj trochu identifikovali, hej, že ťa poznajú istým spôsobom, alebo minimálne o tebe tak nejako už vedia, hej? Tieto dve, hej. Tak keby si mi dala o 3. ráno magnéziu, možno si to nepamätám, ale to je iná vec, hlavne po pohode. Ja som tam takto zničil jedno výtvarné dielo, za čo som sa žátorovi ospravnil v takom nápore, ale áno, ale to bolo asi pred dvoma rokmi. Každopádne, si známa aj mimo komunity? No, ja mám totiž to veľmi rada svoje súkromie, takže ja si myslím, že ani v komunite veľmi nie som známa. Takže ľudia outside do komunity ťa vôbec akože nejako neregistrujú a nevedia, že ty si tá, ktorá organizuje ten pochod tých kreatúr, hej? Ako to ľudia vnímajú. Ja si myslím, že až tak to ma nevnímajú, že je to skôr, keď áno, dáš niekde nejaký rozhovor, alebo sa v niečom myhneš,
a tak vtedy mi ľudia viacej napíšu, ale tak akože, aby niekto na ulici, ako jasné, sem tam sa stane, že niekto, že ty si z Dolového Prideu a tak, ale ja to nejak nevnímam, že by to bola nejaká masovka, alebo že teraz, kde sa pohnem, tam ma ľudia poznajú. V zahraničí je duhový Pride skôr takov asi, akože skôr party, povedzme si to tak, a kde ja som prvýkrát taký Pride zažil, keď som bol pred 21 rokmi v Osle, kde ma oslovila nádherná černoška, zistil som, že to bol muž a to bol môj prvý taký životný veľký šok, ktorý ma tak roztriasol, ale tam to bola brutálna žúrka, samozrejme v uliciach všetci tam tancovali a bol tam celý taký ten súbor a všetci sme z toho boli ukvapení a prekvapení, ale a všade my to tak vnímame, asi je tá slovenská verejnosť tak negatívne, teda negatívne to vníma slovenská verejnosť preto, lebo majú pocit, že to je nejaký pochod kreatúr so psími náhubkami a s voditkami a neviem čím všetkým, ale on je v zásade u nás skôr nejakou demonstráciou, a som podľa mňa, aj to je dôvod, prečo ho ja chcem robiť a robievam, demonstráciou normálneho života, alebo teda túžby po normálnom živote. Ako to, povedz mi, či vnímaš, že tá verejnosť začína ten pred vnímať viac pozitívne, ty či máš nejaké aspoň jemne pozitívnejšie náznaky, teda akože pocity. No, ja to vnímam tak, že rok od roka človek dostáva, aspoň teda ja, dostáva menej hejtov. Čiže neviem, že či to je nejaké teplo pred teplo pre Boha. Teplo pred burkou. To je, pardon, to je nový terminus technicus. Áno. Do Prideu už bude všetko len teple, ale teplo. Ticho pred burkou. A ja si myslím, že minimálne... Zožerem kufu, prepáč. Nič som nepovedal. Minimálne z toho, že tých návštevníkov a návštevníčok Prideu pribúda, tak minimálne z toho môžem vnímať, že je stále viacej ľudí, ktorí to nevnímajú tak kontroverzne a neboja sa, lebo pre mňa je to podujatie, alebo teda nejaký forma protestu ako každá iná. Vieš, keď bolo napríklad Zaslušné Slovensko, tak mne to prišlo oveľa viac rizikové podujatie, keď vlastne tam išlo, dajme tomu, ak sme si pozreli vládu, tak jedna časť politického spektra chcela, aby vláda padla, inej veľmi záležalo, aby nepadla. Teraz boli tam tí ľudia, bolo veľmi jednoduché vyvolať tam nejaký konflikt, celé to zdiskreditovať. A tým pádom mi to prišlo oveľa viacej nejakým spôsobom nebezpečné podujatie, keď to porovnám s Prideom. Takže mne to nepríde ani nejaké extra kontroverzné, ani nemám pocit, že by sa tam už nejak extra trebalo báť. Ako jasné, keď pozrieme tých 8 rokov dozadu, ani polícia nevedela, čo má čakať, ale už teraz mi to príde, že naozaj je to ako úplne hociaká iná demonstrácia, takže... No vtedy tam lietali rímovnice, to si pamätám, bol aj slzotvorný plyn, to si pamätám, niekde na moste SMP sa si to niekto tak hodil do plena. Boli aj kamene, bol slzotvorný plyn aj smerom k rodine s deťmi, to tiež viem. Bolo to také zvláštne, lebo vtedy boli práve tam tie... paradoxne prišli to podporiť hlavne ľudia, rodiny s deťmi. Zmenila sa nejaká taká tá krivka, že kto chodí vôbec na Pride? Vieš o tom? No, ja, čo sa tak pozerám, tak je to vlastne ako keby naprieč celým spektrom, ale mám pocit, že zaznamenávame stále viac a viac, my to voláme, že LGBT omladina. Stále viac a viac mladých ľudí. LGBT omladina, takže stále viac a viac mladých ľudí sa priznáva k svojej orientácii, alebo sa menej bojí. A ja mám práve že pocit, že oni vôbec nie sú týmto, nazvime to, postihnutí. Oni to nevnímajú ako rizikové podujatie. Ja aj keď sa s nimi bavím, tak pre nich to je však čo, Pride, paráda, dobrá hudba, prejdeme sa mestom, že skôr mám pocit, že ak je tam nejaký strach, tak ich infikujeme skôr my. Takže že my do nich indikujeme svoj strach, hej? Áno. A zmenili sa aj čísla? Chodí viacej ľudí? Každým rokom chodí viac a viac, áno. Chodí aj viac a viac odporcov, alebo to už majú... Nie, tých veľmi rapidne ako keby klesá, lebo oni v podstate, druhá väčšina z nich im ide iba o ako keby popularitu, o priestor v tých médiách, o nejaké proste ukázanie sa. A čím menej ho dostávajú, tým menej ich to baví. A minulý rok, možno taká jedna z vecí, sedeli sme tak na boku s políciou, rozprávali sme sa a v podstate mi hovorili, že akurát boli na stanici a že došlo tých odporcov oveľa menej, tak ten, čo ich tam, čo bol hlavný, tak im hovorí, že no chlapci, ani ja tu nechcem byť, ale mali, teda poslali nás tu, tak tu teraz budeme, no tak poďte, ideme tam. Čiže ono, niektorí z nich si z vlastnej iniciatívy by úplne nedošli. Ale tak...
nasledujú nejaké pravidlá. A prečo majú strach tí druhí? Nemyslím si, že majú strach. Akože... Myslím si, že nemajú, že, lebo pre mňa je zákonnou premisou toho, prečo toto všetko robia tá druhá strana. Ja, že či sa boja, akože tá protistrana prísť napraviť. Z čoho? No majú strach z niečoho, čo nepoznajú, čo nevideli. Podľa mňa sa boja, že teraz im naozaj, akože, ja neviem, žena od nich odíde, alebo čo ja viem, čoho sú každého strachy. Máš pre nás nejakú takú vyslovenie, takú nejakú pozitívnu informáciu, niečo, čo si zažila v súvislosti s Prideom, čo je také vyslovenie, že také pre nás všetkých slniečkárov motivujúce? Každý rok ma veľmi teší, keď mi potom niekto napíše, ako ho Pride inšpiroval, ako sa mu zmenil život, ako sa mu lepšie žije, ako vyautovanému. To sú pre mňa presne tie také malé veci, ktoré ma motivujú alebo ktoré dodávajú energiu. Mňa aj potešili tu na páni, keď sedeli. Ja mám pocit, že keď počúvam príbehy vyautovaných ľudí, tak všetci, že aké je to bežné, aké je to fajn, ako nemajú žiadne problémy. A potom, keď počúvam príbehy tých nevyautovaných ľudí, tak je to problémov a ako ťažko a s akým strachom žijú. Čiže ja tam vidím ako keby jedinú možnosť, a to teda, ak to nie je nejaké život ohrozujúce, proste žiť otvorene a tým ľuďom sa naozaj žije ľahšie. Takže dostávaš odozvy napríklad aj ako organizátorka, napríklad aj na Facebooku a tak ďalej a tak ďalej. A napríklad sú aj nejaké prípady, dajme tomu, neho úplného obrátenia, ale pozitívnej ozveny z tej druhej strany nejakým spôsobom? Čiže mi napíše nejaký nácek, že už je gej? Alebo... To nie, že je gej, ale že ti napíše niekto, že doteraz som mal možno iný názor, ale istým spôsobom ste ma presvedčili, že ste normálni ľudia, ktorí chcú normálne žiť. Skôr takéto správy dostávam priamo z LGBT komunity. Že čau, nechodil som na Pride, toto bol prvý rok a bolo to fantastické, super, sme sa zabavili a dokonca sa potom tí ľudia väčšinou pýtajú, s čím môžu pomôcť. Väčšinou nemajú žiadnu konkrétnu predstavu, ale akože, áno, aj tých pozitívnych vecí prichádza celkom dosť. Pozvi nás, prosím ťa, aj divákov pri príjimačoch na najbližší Pride, ktorý bude v sobotu o 13:00, predpokladám, všakže? Áno, áno. Veľmi rada vás tam všetkých uvidím. No a na čo sa môžeme tešiť? Tak. Počas Pride Weeku nás čaká, zajtra máme divadelné predstavenie No Mantinels Reverendu Dominu. Počas Pride Weeku budeme mať aj teplo na cestách, budeme hovoriť o Paríži, na ktorom Pride som bola pred 2 týždňami. Čakajú nás workshopy. Fuga takisto tento rok organizuje pre nás prievodné podujatie. Čakajú nás koncerty. Roman Samotný robí Tutti Frutti. Myslím, že toho roku sa týždeň z prievodných podujatí celkom vydarila. Je tam celkom nabitý program. A na samotnom Pride nás čaká čo? Na samotnom Pride nás čaká moderátor Ludvík Bagin. Pride začne o 1:00, po samotnom pochode budú pokračovať kapely a takisto sa začne aj diskusia hneď vedľa v kine. Čo sa týka speakerov, bude tam napríklad pani Patakijová, vystúpi pán Prostredník ako evanjelický teológ, vystúpi Juraj Droba za Župu, vystúpia zástupcovia firiem. Toho roku musím povedať, že máme naozaj veľkú a silnú podporu aj z tohto sektora, takže myslím si, že je sa na čo tešiť. A tohto roku ja sa veľmi teším aj na to popochodové, na ten popochodový čas, lebo tie kapely, snažili sme sa to pripraviť inak, aby tá zábava ostala ešte na tom hviezdku, aby to bolo dlhšie, aby to bolo zaujímavé. Čiže tu môžeme prezradiť Modré hory a Koržbeny, nie? Ešte raz? Koržbeny. Áno, Corbin Dallas, Modré hory. To je tajné. To ďalej je tuž tajné, že som teraz Natália mi povedala vonku. Nie je to tajné? Nie? Nemáme to držať v tajení? Tak hovor. Lebo ja som tento rok mala dva také sny, že do toho nebudem zasahovať, ale chcela by som mať na Pride sendrejovcov a cukrovú vatu. A myslím, že tento rok obidve vyjdú, takže ja sa úplne teším. Tak bude to riadna kolotočarina potom, tak sa tešíme. No, aby tak som sa nevidela ako prvého pod podium. A so sendrejovcami som už zažil niekoľko svadieb, takže viem, o čom hovorím a je to super. Tak veľmi sa tešíme. Zatlieskajte nielen sendrejovcom, ale Dianke Brochnorovičovej. A ty tu asi aj ostaň, podľa mňa, lebo... Dobre. My by sme mali teraz privítať zástupcu kanadského veľvyslanectva Andreja Kuruca, pretože tu máme takýto... On asi nebude úplne z veľvyslanectva, ale privítajme ho.
Má to tu tak napísané, ospravedlňujem. No, privítajme ho. A privítame aj zástupcu kanadského veľvyslanectva s tým pádom. Takže Andreja Kuruca plus zástupcu kanadského veľvyslanectva. Oboch. Oboch. Môžete im dať potlesk, aby o sebe vedeli. Andrej, nech sa páči. A ja som zabudol vaše meno. Excuse me, sir, but could you come up on the stage as well? Thank you very much. Because pôjdem vo slovensky teraz. Ideme uviesť do života tento nový časopis. Andrej, volá sa to teda, že QY, ako sa číta Q? Ja som zabudol. QYS? KIS sa to volá. KIS, hej. Čo je skrátka, predpokladám, že Queer Youth Slovakia. Queer Youth Slovakia. Áno, Queer Youth Slovakia, už som sa zľakol. Dobre, sir, please. Hello. Musíme asi uviesť oficiálne, nech sa páči. There you go. Hello. Please, grab your microphone. Hello. Dobrý deň. Please sit down. Nech sa páči. Prečo vznikol tento nápad? Ako vznikol? A čo si od toho sľubuješ? Tento nápad vydávať vlastne takýto magazín pre mladých LGBT ľudí, ale my mladých bereme viac menej aj do tej stovky, čiže kľudne to môžu čítať aj starší LGBT ľudia, aj široká verejnosť, aj ty si to môžeš kľudne prečítať, samozrejme. A vznikol tento nápad na jednom našom tréningu, keď vlastne tí mladí ľudia, mladí aktivisti a aktivistky si mali vymyslieť vlastne nejaký svoj projekt, nápad, ako by chceli vlastne o tejto problematike informovať aj komunitu, aj širšiu verejnosť. A jedným z tým nápadom bol magazín a mne to teda nedalo, tak som si povedal, že ideme do toho. Začiatky boli ťažké, ale teraz už vlastne vychádza, už máme tretí ročník tohto magazínu a verím, že sa postupne zlepšujeme a v podstate cieľom je približovať príbehy aj známejších LGBT ľudí, ale aj menej známych, aj osobné príbehy, keď to tak nadnesene poviem, obyčajných ľudí, aj keď často sa to už dneska používa pejoratívne, ale v podstate osobné príbehy, pretože práve tie príbehy si myslíme môžu približovať aj tej väčšine, ale aj iným ľuďom z komunity to, ako žijeme, to autentické a v podstate to je niečo, čo tých ľudí môže presvedčiť napríklad, že nie je až taký problém urobiť coming out, že nie sme sami v tejto spoločnosti a u tých hetero ľudí alebo u tej väčšiny si môžu prečítať, že áno, aj takíto ľudia medzi nami žijú a nie je to nič nebezpečné, ani skazené, ani zlé. Máme tu aj pána z kanadskej ambasády. Kanadská ambasáda, kanadské veľvyslanectvo prispelo na tvorbu tohoto časopisu. Did you support this magazine anyhow? Sorry, I didn't catch the end of that. did Canadian embassy support this magazine? We've contributing to support this event this evening. All right, so that's why you're here. Thank you very much. To je trošku taký moment, pri ktorom sme nevedeli. Why? Why exactly Canadian Embassy decided to support us this night? Well, first of all, thank you, and thank you to all of you for being here, and thank you for the invitation. And this is a priority for our government to promote equality, to fight discrimination. The government of Canada has taken a number of measures to try to combat discrimination, and we have a history of injustice and oppression and discrimination in Canada that we are trying to overcome. Last year, our Prime Minister apologized on behalf of Canada for that legacy of oppression and discrimination. And the government has committed to take a number of measures to ban discrimination and acts of hatred explicitly on the grounds of identity. And
committing funds to combat discrimination and to do everything I think to try to make up for the past in our country, and as our Prime Minister says, diversity is our strength, and we think that Canada and any society is stronger by respecting diversity, by respecting the identity of people, respecting who people are, how they identify, their gender identity, their sexual orientation, that everyone is equal and should be able to enjoy their rights free from any discrimination. So that's simply the message that we wanted to join in celebrating Pride Week with you today, and very happy to be part of this event. To boli krásne slova, aby som aj zatlieskal. Thank you very much. Dobrý. Ďakujem. But now we are here to we say it in Slovakia, baptize. It's a strange word, but we do sort of baptize the new CDs, new LPs, new magazines, the books. Ideme ten časopis vlastne pokrstiť, hej? Áno. Budeme ho vedieť kúpiť, napríklad bude zadarmo niekde, bude zdarma, alebo budeme si ho vedieť kúpiť? Tu je k dispozícii a bude sa rozdávať počas dúhového Pride, čiže je zadarmo, je nepredajný, ale takisto si ho ľudia môžu prečítať aj online. Na našej vlastne facebookovskej stránke magazínu KIS zverejňujeme vždy link, kde si ho môžu nájsť. A v podstate nájdu tam zaujímavé rozhovory aj práve s verejnou ochrankyňou práv Máriou Patakijovou, aj s DJ-kou Matiou Lenickou, ktorá sa v podstate zverila, prečo má pre ňu Pride zmysel. A nájdu tam ľudia napríklad aj také bezpečnostné tipy, ako sa pripraviť na Pride. Samozrejme, Pride je zabezpečený, ale predsa len treba byť pripravený. A mnoho ďalších rozhovorov a osobných príbehov. Ako bude mať periodicitu? A periodicitu má, je to štvrťročník, čiže mal by vychádzať 4-krát do roka, ale samozrejme tá pravidelnosť je taká rôznorodá, ale vychádza 4-krát do roka, ale v rôznych mesiacoch. Ale väčšinou sa snažíme trafiť aspoň do ročného obdobia, tak jo. Nemáte kacírske myšlienky, že by bol napríklad na stredných školách k dispozícii alebo niečo podobné? Ale jasné, kacírske myšlienky by boli, len zatiaľ na tých stredných školách nemáme veľmi prístup nejak umožnený v tomto smere, ale snažíme sa vlastne sprostredkovať magazín aj študentským organizáciám. Ešte je taká cesta. Tu sa kolegyňa Jana Jablonická zo Zlova rozčule, boli sme áno na jednej diskusii teraz na gymnáziu Juraja Hronca, ale to je taká lástovička, by som povedal, že nemôžem povedať, že by to bolo až také rozšírené na našich školách. Že by vieš, ešte je taká hovorím. Cestička, že môžete klopať pri dverách, ako vieš vždycky. Áno, jasné, budeme kedysi klopať. Neviem, čo by ste sa ich pýtali, ale akým spôsobom ho ideme vlastne pokrstiť, ten časopis? No, tak čo tu máme? Buď vodou, alebo máme tu vyprchané proseko a máme tu vodu s citrónom. Tak čím? Tak rozhodni sa. Kľudne môžeme aj vodou, čistou vodou. Bude to pekné, tak mohli by sme mať aj krstného otca tým pádom rovno tuto vedľa seba. Would you mind to be a godfather of this magazine? Sort of godfather, as we say. I would be honored. Just forgot your name. Sorry? John. Let's start it, John. Oh, tak. How should we do it? Tak nech sa darí tomuto číslu. And you should just say something nice. Yes. And no, you can just pour a little bit of water. Yes. Okay. We'll turn it to wine afterwards. Don't worry. Okay. And I don't want to ruin it. No, don't worry. It's okay. It's it has many vidlačko. Good quality of paper. Yeah, it's okay. Yeah. Oh, now it is. Thank you very much. Thank you very much.
Toto bol John, zástupca kanadského veľvyslanca na Slovensku. Poprosím veľký potlesk. Takisto veľký potlesk pre Adama. Andreja, vidíš, mám napísané Adam, ale niekedy som zmytol tom, a samozrejme, tento časopis nezabúdajte na ňo, aj vy pri televíznych obrazovkách a pri Facebookoch, budeme sa na vás tešiť. Odpustíte všetky kiksy, ale ja som z týchto podujatí vždycky najnervóznejší na svete. Každopádne, aby sme neboli nervózni, aby sme sa všetci uvoľnili, tak vás teraz pozývame. Tiež by som bol schopný povedať podľa toho, čo som mal v maili, kaza di víno, ale čaša vína, ale aj tak je to kaza di víno, takže pozývame vás na pohárik 2-3 dobrého vínka a máme tu aj nejaké drobné občerstvenie. Ďakujeme, pekný večer, dovidenia, dobrú noc.